Dobré ráno sa praje. Áno. Dnes dlhý 165 km smer Kalonda. Pripravujeme sa na... Áno, vážení priatelia, začíname druhý ročník cyklistického pochodu alebo cyklistickej stezky. Taká babeta by sa nám zišla. Levoča, Maďarsko, s prespaním v Kalonde, vážení priatelia. To sú historické zábery. Dnes ráno 3. po výdatnej, ale výdatnej búrke, vážení priatelia. Kde aspoň už padali, sa prášiť na ceste nebude. Kde, áno, kde už padali rôzne kritické a hrozostrašné scenáre. Takže posledný pohľad na pána predsedu. Lebo nevieme, ako dlho to vydrží a či vydrží. No, takže tu asi posvietíme takisto. Vynulované. A toto tu asi mi nezabere. To 65 km. GPS nastavené. Smer cesty. Batožina akurát tak, aby sme došli. Vážení priatelia, sme nabudení, prosím vás pekne, neberte to. Ja už mám síce svoj vek, to nie je o tom, ale je to o tom, že prídeme tam a budeme tam. O tom, budeme to, si to užívať. Je. Budeme si to užívať. Áno. Forinty máš? Vymeníme. Tak, OK. Takže máme malé medzipristátie na shodenie teplých doplnkov. Peťo sa nám začal potiť. Starý kameľom. Kedysi aj kúpalisko prírodné. Dnes žaburinec. Dýcha sa vám dobre, pane? Vynikajúco! S hviezdičkou. Super. No, tradičná zastávka. Na doplnky zimné, pôjdeme z kopca, že by sme nevyklepali sa na bicyklu od zimy. Dáme saharidy, banány, ale rama, banána rama dáme a dáme dolu. Čas ideálny. Neprší, 17 stupňov, šlápe sa perfektne. Sem tam nejaká hmla. Máš hmlovky? Áno, aj hmlovky máme, všetko. Aj čelovky, aj hmlovky. Aj čelovky, aj hmlovky. Poď, poď. Jednička s hviezdičkou!
Poďte, poďte, vlazíte, páne, vlazíte. To je pravda. Pravda. No, takže ideme do Pšínej, do jaskyní, tam sa schladíme. Áno. A? Nie, nie, na Dobšine dáme pivko, bo už máme kelo. Jedno oroseme. 41, no akurát budeme mať 50 zase, tá jedno si zaslúžime. Nie? Áno, pane. Súhlasíte, pán predseda? Áno, áno. Že kocíha. Koťuha. Ty si koťuha? Áno, pane. Je to krásna. Na zdravie. Si pekne a najnovšie je tu žatva.